Ďakujem pekne, pán predsedajúci. Prezident nám vracia zákon a vždy je to závažná vec, pretože to je záchranná brzda. Prezidentská kancelária sa zvyčajne naozaj trafí. V tomto prípade vracia zákon najmä preto, že neprebehol štandardnými legislatívnymi procedúrami a upozorňuje na to, že zasahuje do života práce a podnikania. Týmto, že sa zvýšia platby zo dňa na deň, stratia sa určité úľavy, ktoré smerovali k najmenej zarábajúcim skupinám. Bez pochyby to zasiahne do života občanov. Ide o 100 miliónov, už tá čiastka jasne hovorí, že to je vysoká suma. Aj táto schôdza dokazuje, ja sa necítim oprávnený ju hodnotiť, ale už sa zdá sa chýli ku koncu, aj táto schôdza dokazuje, koľko veľa vecí zostalo nedopovedaných. Koľko veľa vecí sa objasnilo. Napríklad tá okolnosť, že zrejme týchto 100 miliónov zďaleka teda nám negarantuje to, že zadlžovanie nemocníc, ktoré sme nedávno odlžovali vo výške 70 miliónov, sa znovu nezopakuje. Toto nie je také riešenie, ktoré by vynahradilo tých 500 miliónov, o ktorých minister hovorí, že v zdravotníctve chýbajú. Ak teda chýba 500 miliónov, zdalo by sa aj zrušenie úľav pre určitý druh zamestnávateľov je úplne v poriadku. Ale ak má byť cieľom, že sa zaplatí politický projekt, ktorým je projekt o tzv. Dobrovoľných 13. a 14. platoch, potom to už tak celkom v poriadku nie je. Ako vieme, tento experiment nie je nejak vyčíslený. Ak má byť zbavený odvodového zaťaženia, tak bude znamenať pre nás straty peňazí, ktoré by inak prišli. To práve má byť na tom projekte príťažlivé, že bude zbavený odvodov aj do zdravotnej poisťovne. Má niekto vyčíslené? Nemôže mať vyčíslené, lebo nikto z vás nevie, koľky sa toho chytia. Koľky napríklad podnikatelia začnú dávať veľké 13. a 14. platy a malé, alebo o čosi menšie, a možno oveľa menšie, tie platy 1 až 12, aby sa práve zbavili čo najväčšej ťarchy odvodov. Z ich hľadiska to bude úplne logické. Z hľadiska našej snemovne malo byť úplne logické požadovať čísla, požadovať odhady. Ale vrátim sa k zákonu, ktorý by teda mal 100 miliónov priniesť do zdravotníctva. Mal samozrejme do zdravotníctva, no bezprostredne ich prinesie pre všetkým poisťovňam. Nedá mi, aby som v zátvorke nepripomenul, že teda aj do tých poisťovní, ktoré chcel pán premiér Fico zrušiť a ktoré nezrušil. Prinesie tam 100 miliónov, ale znovu aj tie nedorozumenia, ktoré aj tu nám vysvetli o tých dodatkových hodinách, alebo rôzne interpretácie ukazujú, že napriek snahám tu systémová reforma ešte stále na stole neleží. Nevieme s tým zdravotníctvom ani vyčísliť potrebné náklady, ani zabrániť plýtvaniu. Prezident ale vracia zákon najmä kvôli procedurálnym otázkam a ja by som na záver ešte poznamenal niečo práve k týmto. Celý rok 2017 sa stávalo, že sa tá procedúra skracovala, či už z vôle vlády, kedy nám predkladali aj závažné zákony v skrátenom legislatívnom konaní, alebo zákony, ktoré nemali dôvod byť v skrátenom legislatívnom konaní, lebo o ich potrebe sa vedelo dávno predtým. Takým bol aj ten komický prípad s tzv. Zvyšovaním alebo nezvyšovaním poslaneckých platov. Chcem apelovať na koalíciu, aby si uvedomovala, že pre všetkým na vás, páni poslanci a na vláde, je zodpovednosť za to, aby sa takéto procedúry nekonali. Márne je vyčítať opozícii, že aj ona dáva pozmeňujúce návrhy. Opozícia nevládne.
Jej pozmeňujúce návrhy sú naozaj iba návrhmi, sú naozaj iba podnetmi, o ktorých rozhodnete vy, ktorí máte väčšinu. Vy však, keď dávate pozmeňujúci návrh, napríklad aj menom ministra, alebo z jeho požiadavky, alebo z jeho súhlasom, tak je to pozmeňujúci návrh, ktorý samozrejme prejde. Vy tými pozmeňujúcimi návrhmi naozaj vládnete. A preto je zbytočné obviňovať opozíciu, že aj ona občas dáva pozmeňujúce návrhy, ktoré neprešli všetkými procedúrami. Vy máte možnosť ísť riadnym legislatívnym procesom, máte možnosť využívať všetky nástroje komunikácie s verejnosťou a predkladať zákony, ktorými budete vládnuť, tak, aby ste sa vyhýbali neštandardným situáciám, aby prezident zákony nemusel z tohoto dôvodu vracať. Neverím, že by sa to nedalo, a nie len v prípade zamrazovania platov. Neverím, že by ste aj vy sami boli celkom spokojní s tým, ako tieto zdravotnícke reformy, ktoré ste navrhli, čiastkové reformy, ako prebiehajú, ako sú komunikované verejnosti a aké nové a nové komplikácie sa okolo nich objavujú. Dúfam, dámy a páni, že sa v budúcom roku, a znovu je to najmä vaša zodpovednosť, ktorý vládnete, budete snažiť vyvarovať neštandardných situácií a budete sa snažiť dodržiavať rokovací poriadok a zákony, ktoré určujú, akým legislatívnym procesom majú zákony prejsť, tak aby prezident ich vracať už nemusel. Ďakujem.